Hyber Paddle je divízia špecializujúca sa na medzinárodnú výrobu a montáž športových zariadení v rámci Hyber Group, ktorá bola založená v roku 1972. V roku 2008 sme začali našu cestu s paddle komplexným spôsobom. Paddle je jedným z najrýchlejšie rastúcich športov na svete, prítomný vo viac ako 90 krajinách a s viac ako 20 miliónmi aktívnych hráčov. Naše know-how a náš inovatívny duch nás priviedli k vývoju nového formátu paddle ihriska, ktorý integruje rôzne športy do toho istého priestoru. Pádlo, multisport za 10. Paddle Multisport per 10 je jednoduchý a cenovo dostupný systém, ktorý môže používateľ transformovať a nevyžaduje údržbu. Špeciálne navrhnuté pre turistické oblasti, ako sú hotely, kempingy alebo rezorty, bytové projekty, verejné správy a športové kluby. Hlavné výhody zahŕňajú rozšírenie ponuky voľnočasových aktivít, optimalizácia priestoru, maximalizácia využitia hodín na ihrisku, rodinám priateľské, podporovanie zdravých životných návykov. Zistite, ako znásobiť možnosti vašich športových zariadení. Objavte všetky jeho výhody na našej webovej stránke